Pred 10 000 rokmi počasie zmenilo tvár našej planéty. Sme na pokraji veľkej klimatickej zmeny. A teraz sa to stane znova. Chceš povedať, že tie anomálie budú pokračovať? Na ľudstvo čaká... Nielen pokračovať, horšiť sa. Najväčšia katastrofa všetkých čias. Teraz majú jedinú šancu. Zostať vnútri, pokúsiť sa prežiť a veriť. Deň potom. Vo štvrtok o 20:25 na Pluske.